Nie chcę z Buglara. Nie, nikt tu nie bere damage. Aha, ny. Nikt tu nie bere damage, ny. To je jedine, že napríliš to Peter is final bossa pre na prvý kará. Počkaj, mne tiež nebude robiť. WTF? Ale predtým, ako sa prekvôl, tak to fungovalo úplne v pohode. Ja som strážil toho doma, tak to nie. Mne sa tiež zaužia, aký si náboj šli mojim smerom a nič. To je divné. To je divné, ja král. Predstav si, aká by to bolo parádička, keď sme boli zbugnutí. To bolo normálne super. Hneď by som spravil video, že ako som prešiel final, ako sme prešli final bossa na prvý krát. No. Čo to tam treba? Tú kartu špeciálnu. Jap. Tímová práca. Teraz počkaj. Museli sme zavrieť tento oný, nie vetrák. Hej. O, ja tu si s ním loot. No a ešte koľko. Ty kokso, až to počítač nezvláda. Nie, zbieral som looty. Úplne som ich zdevastoval! Beznádejné boli. Počkaj. Ja som zle. Chcem sa nevypiť na ten veterách. Kde sa vypí na ten veterách? Nie. Nie, sem sa otvára to zrkadielko. Ale to nie, kde som ja? Nie, nie, nejaké káble z toho. A nemôžem to cestu dať perfect dodge? Nie, počkaj. Ja nejdem riskovať, že náhodou spadne. Nie, dodge tam isto nemôžeš dať. A môže by to bolo v inej miestnosti, sa to vypína? Veď to je tým nejšie. Počkaj, ja sa vraciam, že? A, už to mám. Bože. Ja to stačilo vypnúť elektriku. No jaká pohoda. Počkaj, som si len looty. A nie, je to aj kľúč. Dobre. Teraz naspäť a zase zapnúť elektriku. Hej. Hej, však my musíme tam naťukať do počítačíka. Už to vidím. No šťúkaj, Peter. Dobrý man. Je tu čas. Je tu ten čas, Peter. To bude ešte. Ale pohoda, však sme zbuknutí. Ver tomu, Peter, a pohoda. Na prvý krát, jak nič. Ale ty si to vlastne prepol z adventúru modu do normálneho, takže pochybujem.
Ale to len zmení save teoreticky, nie? To nerobí nič s tou holičkou. Uvidíme. Nechám sa prekvapiť. To tak ďaleko za každým budem musieť chodiť. Nie, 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 to tam je bližšie ten ohník, neboj sa. Môžem to už teraz zničiť? Nie, nie. Ale keby tu bol takýto tu oný, takáto tu obchádzka, tvojak, super. Ako za každým na toho bol sa myslí? Nie, myslím, že by si prišiel k tomu kameňu, aby si robil sa tam, ja neviem, všetko čo máš. A počas, ja potom... A počasie by si ho proste zničil a zrazu, že GGS by ti napísal a pohľa. To bolo slabé, nie? Čo sme slabko, ne? A však to bol secret, Peter. Najprv prídeš bossa a potom si povieš, že á, tento 48 krát, keď prechádzam tú hru, tak sa spraví ináč. Kúšaj je zlý plán. Môžeme si dolce čo kúpiť. Čo? Čo tak kúšaj na zlý... O! Ty vidíš seba alebo vidíš mňa? Ja vidím seba. No, okej. Okay. Once again, the children of the core think to change the inevitable. They do not see the truth, the futility of their actions. We bring purity to chaos, serenity to bedlam. All will be consumed. This is necessary and good. Krásne. The children do not understand. The children believe their lives worth living. Ja s tým súhlasím. Prečo my nemôžeme podať ruku a odísť? The worlds and the core of the worlds live in pain, agony, discord. We bring peace, equality, silence. Hej, myslíš si, že to vyjde reálne? Hej, to už je normálne, potvrdené. No jeden. Oni to vyhlásili a potom skrachovali, takže som taký trošku. Som zvedavý, že čo z toho bude. No matter how many times they rise, they will be destroyed. We will consume. Však, ale oni už to vyhlasili potom druhýkrát, nedávno. Peter! Nechám sa prekvapiť. Počúvam, ale maličko umbereme na to, že to je prvá fáza len. Peter, prvá fáza. To je úvod len. Mne sa zdaje, že som zbudnutý, cez mňa to prešlo. Peter, strieľaj, ja nerozumíš. Tak tam by som si mal nejakú slabú zbraň dať aspoň, ne? Nech to máš. Lebo strieľaj, horiak. Zvedavíš, že sa to odbúvne vonom, keď budeme v tej druhej fáze. To je zážitok, to sa mi ešte nestal. A to už ako sme ako neveľa vezi zbúvni na tej hre, ale niečo takéto ako... To je novinka. A tak, x-li jednu vec, a to si to zavili. No. Ale tá hra povedala, že mám toľko hodní, by sa patrilo. Aj, hej. To je karma za to, že zmenili kvet podľa mňa. Ale? Už za to prvá fáza je v pohode. Prvá fáza je v pohode, tá druhá je ťažká, kráva. Potom keď prejdeme tým portálom, Peter, jak ti bude náhodou brať HPčko, lebo tam ti berá automaticky, keď si ho vnútri väčšinou, tak si priprav takúto červenú fľaštičku. Aha, mám. To budeme nejak tak spamovať. No to teraz môžeme prejsť aj včielku úplne, že legitímne. Ale tak to podľa mňa, že vidíme to. Je to také lacné, ale tak čo, však vrátime sa k tomu. V
vrátíme sa k tomu predsa len. Aha, ja nemám náboj. No a teraz nič neberiem. Hej, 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 musíme ísť do portálu. To ani kniaz tak napadne. No teraz, bere nám to HPčko? Uh-huh. To je bug normálne na tisícoch úrovniach. Nechoď nikde, len zostan tu a strieľaj. Musíme ich zabiť čo najviac. Vidíšte smrtky dole, čo máš pod HPčkom? To musíme nafarmiť čo najviac. Až kým to nebude, až kým sa to nebude hýbať, tak to zostane. Aspoň to zmenili, že sme to netáhali do toho portálu. Jo, prvný ťa to aj táhol len ho. Nebo ťa to táhol len. Mňa to netáha. Ja to tu znova aj stojím na mieste. To teraz normálne mám len pochodu. A to tu teraz. Peter, nerozumiem ťa, je to trošku hlúb, musíš kričať. Že odsvedie v tejto fáze? Zabedíš ho najviac. A farmíme to, tú smrtku. Aha, to som to teba dal blit. Ježiš, že to nebere nič. Kde to smrtka? Pod HPčkom máš tú smrtku. Keď to prestane... Ok, ja si dám ono aj toolbox. Na náboje. Čtrnáct. Nechci si predstaviť, že by mi to pošli... Čo vedeš, čo? Stane presne, že by sme to šli normálne. No ako toto, toto je paletka, no. Toto je nadlho. Ale máme jedinečnú šancu zistiť, nech tu vyriešime všetkých, za akým damageom vyjdeme. Počkaj, to je normálne boss teraz, že? To normálne hodilo akýž bossa. Ale pozor, aby si ja nevyletel z mapy, lebo... OK. Ja som asi vyletel. Ja som pri tom bossovi teraz. Tak som vyletel z mapy. Takže ja som bojuješ ty, ja som tu, ne? A ja som tu. Tak striedaj. Dívej sa, aké palety mu bereme a nič mu to nerobí s tým HPčkom skoro. No už mu to nebere nič, už má ten armor. Už čakáme len na port. A zase farma. No to by sme nedali. Šibeky. Dali by sme to, len by to trvalo dlho ja, kokos. Však ale veto. Peter, veď my sa tu vrátime a dáme to potom. Teraz poberieme tie bonusy, čo z toho získame, ale potom to dáme legitímne aj klapy. Ja sa nebudem ani hýbať, lebo teraz ma to absolútne ide posúvať. Skúšam zabíjať toho bossa teraz, celého.
do not allow him hardy to USA. Przyjdzie ten wielki peon? Albo hej, hej, peon. Hej, hej, hej. Może tu nigdy nie ma. Tak, spróbujmy rozbić. Ten ma jest dziwne. Ale on si volal, ne, nie? Maričky, či nevolá? Á, a včera už si volá. Nie, nie, ale to už to nepostane. A ja tu smrtku len na 6, keď to je strašne mal. A už mu neberieme. Berieme. V jednotke už. Ty kus, ale to je aké dlhé. Ale všimni si, že keď tu pôjdeme a vybijeme tých malých, tak zostane už iba tento. No zostane tu iba tento s tým, že tu ešte archery chodia, nie? Nie, nie, ani to už nechodia. Ale štyria sa spawnú, alebo niekedy. No, no, no. A potom ale keď mi zabijú, tak pohodia. Ja som zvedal, že ešte keď ho zabijeme, tak bude ďalší boss ešte po tomto. Že či tu hodne, ja neviem, archera toho veľkého, vieš, ako bossa, alebo niečo také. Isto, neprosím. Však toto je ťažké. No je. Ešte normálne v tomto priestore, čo si tu, jak na LSD. Počkaj, ja mu dám F-ko, hej? Ja dávaj mu F-ko. Daj, daj, daj. Keď skončím. Lebo ja mám väčší, vieš, to bol ten damage, ja mám 20. Ako to funguje. Na to aj pomôže. Jasne, že nám to pomôže, Peter. Ber to ako proste tréning. A už nič. A idú ďalší. OK, tak zostávame. Ty si dosť blízko náš portálu, Potter, aby si sa tam nerozbehol náhodou. Máš 10 tú smrtku alebo máš väčšiu? 20 mám. Ty kopšo, tak to je potom individuálne. A už je tu zase, okej, tak to sa opakuje len dookola. To znamená, že musím aj ťa teraz odísť? Nie, ty zbieráš tú smrtku, tá smrtka je podstatná. Čím máš viacej tej smrtky, tým viacej damage budeme brať tomu bossovi. Čiže ty keď vidieš, že teda to ja neviem, z 280 to, tak ho zabiješ na ráno. Predpokladám. Yeah.
tu nič nebere a tomuto. Ja mu dám bleeding, je potom. Dobre, dobre, ja budem mu strieľať skôra. Ako môžeš mu dať bleeding s tým, že ja musím začať? Že ty musíš začať? Že máš... Práve, že ty, ty, ty to neprepíšeš? Nie, nie, nie. Ty ako náhle, ty mu dáš bleeding a ja mu dám zase, tak to ako keby ide ten tvoj damage, nie môj. Aha, okej. Znamená, musím mu skončiť. Dám ho ja a potom už môžeme sa normálne spýtať. Čiže ty keď dáš beat, tak ja môžem dať ten svoj. Hej. A furt mu teraz berie 23. Ok, nie, zaujímavé. 18. A sme moc blízko portálu, pozor na to. Len pouhých 17. To je ten long game, ale jak kráva. Ale môžeme to teraz skúsiť na tom bossa, ne? Že zabijeme ho a môžeme vybehnúť, hej. Ty tam hneď hodíš blík, ty máš ten svoj lepší a potom pálime všetkým, čo máme. Tam do boku ja nemôžem ísť však. Vieš, čo neriskoval by som to. Nie, nie, nie. F2. Som dával F1, som ma naočkoval. Teraz uvidíš, to raz, ho? To ti dáva podľa fragu. No dobre, háš tam ten lík. Strašne maličku, verbe, strašne maličku. A nie, teraz som zvolený. Trafa do toho ma, do tej hlavy. Ja uberiem, ja som mu nebral nič. Ja som mu reálne skoro nič nezobral. Do nekonečna si... Ja si normálne idem stišiť tú hru, to strašne hučí. To tu budeme asi dlhšie, ale trošku. Aha, ja mám remnant na 5%. Tak ho dáme na 1. No, pohoda. A si predstav, koľko healov potrebuješ, keď to chceš spraviť normálne legitímne. Neviem si to predstaviť popravde. To potrebuješ si normálne mať nastakované stovky tých oných. Tých červených fľaštičiek, do toho potrebuješ ešte ringy, aby sa to healovalo. Ešte ideálne asi bol ten armor, čo by ťa healoval. A ešte normálne aj ten mod, čo ťa healuje, by bol asi dosť dobrý v tomto.
Víš, že by to bylo dobré? Ne, ani healování, to bys nestíhal. Skôr náboje. Ale bez nábojů prežiješ, ale bez HPčka nie. Teraz, že ty nevieš, ktorý je ten boss. Vyzerá úplne rovnako tí hadi. Portál. Keď ho skúsi ísť na kraj, ja to kašlem. Čo sa stane? No skús. Aha to, tu môžeme chodiť úplne nie až sem. Nevypadneš z mapy alebo niečo? Aha. Hej, tu ťa to už blokne. Aha, tak to je pohodička. No, tak to je potom lepšie, ako som si myslel ešte, no, pohoda. To je klídeček. No sa mi zdá, že si mohol vyletieť, keď sme to hrali s Braníkom. Že sme tu robili kolotoče, snažili sa nejako prežiť a zrazu si vyletiel len z mapy. No čo, ideme vonku? Aj tak nemá smysl ho zabíjať. To nám dá iba jeden ten oný, tú lepku. To je na dlho, keď si vezme, že sa s ním opúdame. A ty máš koľko? 15. Ja mám 6, ja nebudem brať nič. No dobre, poď. Za 6 tisíc dávam len. 19 tisíc. Ale dívaj sa, že mu to z HPčka neoberá skoro kurva nič. Nemám mu tie krídla zničiť alebo niečo. A už asi mu neberám do kopy nič. 350. Či ja mu beriem za milión. Nikoľko som zobral teraz. Ako, mne to neoberá popravde. Však mu dali paličku. Nedali, dali sme mu pol paličky. Ale dobre, takže... Nie, ale takto. Ale teraz mám riadne veľa. Dobre, tak potom stačí iba túto prvú fázu a potom ísť. Hej. Ja to vidím, ale... A vieš ako ho? No. Našetri si dva AFK. A potom keď bude v tej fáze, že už že má roztvorené tie... Že ho je celého vidno, tak mu do hlavy s tým AFKom strel. S blídom. Ako ja popravde nevidím rozdiel. Ja som zobral 1,3 milióna. Ale ja vidím, že nevidím rozdiel, keď on robí tie veci. Ja ho furt vidím rovnako. Tak ja ti to poviem. Dobre. To vieš, ako to je ťažký život človeka na nízkom rozlišení. Aha, to budem s bossom. Počkaj, teraz je tu Shroud? Ale... Teraz je tu iný blázen. Teraz je tu majster šípu. No tak ti jebe. Že on tu dáva ešte tieto útoky. Preto asi, že sme dali podparičku. No počkaj. To keď si budeš dávať podparičku a vždy si tu príde potom nejaký nový blázen. No tak to je absolútne. Tak budú také strieľajúci vládko a sme GG. No. Lebo to sa nemáte schovať. No. To je absolútna insanita do piče. Ale nemá veľa HP, toho rozstrieľame. Tam vidíš, že ešte sa snažíš dočovať. Aj to je boss. Aj to je boss. Môžeme ísť von. No dobre no. Ja že ho dorazíme, lebo nemám veľa HP. 24 tisíc. Ukážem ti. No a tak iba na hlavu mu strieľaj. Ale nie na tú hornú, ale na tú toho typka, toho dieťa. Ja tu tam hlavu nevidím, Peter, reálne. Veď takéto sivé nevidíš, veď tam je typek v tých rebrách. Nie tam!
Ja nie wiem. Ale jeszcze nie strzelę, ponieważ jeszcze nie ma critical. Teraz. Widzisz teraz? A teraz do tych ławi. Ej, zastępanie z Adberem. Ja zajęłam cała 3 miliony. A, teraz! Aha! Już to widzisz? Ej, nie widzę to, ale wiem gdzie mam strzelać. Ja jestem zajęta, no mi, kogo mu zabrać. Kiedyśmy dalej się podpaliśmy. Okej. Je mi to jasne teraz. Ale tu hlavu tam nevidím. Nie. Tak si zlepší render distance a bojňu. To by som potom potreboval lepší hardware na také veci. Ja som normálne začal hrať 1000-krát horšie, keď som nesmrtelný. Čo? Ja som začal hrať 1000-krát horšie, keď som nesmrtelný a neviem nič trafiť. Nesostredíš sa. Sústredím sa viac ako kedykoľvek predtým. Jasne. Mohol sa takto zbugnúť, tak keby si chcel, tak to nevymyslíš. Boss tu je ešte? Není. Á, teraz je tu tento. Tak teraz sa to nezmenilo. Možno pod dvoma paričkami bude iný. Na jak extrémne dlho toto ale. Však to keď sme nesmrtili, tak to hráme pol hodinu. To je ten veľký hej. Na čo po ňom ideš? Veď ale ja hľadám toho správneho. Tam sú tu ešte dvaja. Takže si mi ukradol ten frak. Nie, on je 9, to ja nebudem brať nič. Aha, on sa healol kus, by som to stavil. Nie. Čiže to zasa neopatí po ňom strieľať, my nič neberieme. Ako 15 000 je furt niečo. No, otvorí sa už či, jak to vidí. Asi musíme na nich povedať, aby sa otvoril. Myslíš? Aha. To čo robí? Teraz sa otvorí. Teraz, no. A nie, neotvoril sa vôbec. Teraz sa otvorí. Neotvorí sa. Či otvorí? Nie. Už má ten armor, že mu neberieš nič za 20 mu dávam. A ja. To je divné. To je divné, akra. Prečo tu len dvaja? Aha, už sú tu ďalší. Lákáš tým kvetom, aby si nemusel tu behať všade. Aha. Ale mám to celkom dobré, lebo... Ja stíham dobiť kvet, kým ho oni do neho buchajú. Ja ho môžem mať non-stop ten kvet. Dobre. Šraudík. Nastrašne dlho, to je nastrašne. Okej, som na 13, to je celkom cool. Ale je to dobrá farma, popravde.
Fakt, že keby už nič iné. Ktorý je boss a ktorý není boss? Tento není boss. To je boss toto. To už je posledný. Chcem ho zabiť? Ne. Dobre. Napár tam blíd asi rovno, nie? Možno fakt musím dať nejaký ten damage, aby sa otvoril. Tak nech ten blíd pracuje. Je to dosť možné. Mne by zaujímalo, ako sa tomto otoku vyhneš. No! To je nejaké AOEčko, nie? Teraz dávaj! Ty kokso. Však tomu dávaš úplne. Za milión, no. A neviem, či až 13... ...milión, alebo... neviem, to je... Ale keď už máme tento systém, tak to nie je také hrozne ťažké. Stačí zabiť vždycky PPGčov a... Najviac PPGčov, ale neprežiť. Lebo to HPčko ti pôjde rýchlo dole. Lebo to len keď si tu, tak ti ide HPčko dole, chápeš? To nie je taká žúrka, ako že my tu len tak sa prechádzame. To je trošku komplikovanejšie. Zvedaj, či teraz príde nejaký iný boss, alebo nepríde. Jedenástka. Zase tu šraudík. Čiže to sa... Nie, boss je strieľač. No, no, je šraud. Aha. Čo je toto? Látka? Nie, nie. No, tak to teda ešte není koniec. Vyriešime látka a bežíme, nie? Za látka to dala 5 mne príde. Takže to jeho sa oplatí zavraždiť. Dala to 5 či? Mne sa zdá, že 5 dáva. No mne dala 5. Hej. Mal som 14, mám 19. Ale že dovolno aj dávaš hity za 20 000 a nedobije to ten blíd na ranu. Už je od... 1 673 000. Jak si mohol dať 13, ty šéf? Bude to... ja neviem... To by som musel ísť pomalé niekoľko tam čísel. Ok, späť. Toto je ešte stále ten prvý ran si predstav. A to sme zbugnutí. To sme zbugnutí, že sme nesmrteľní. Jak dlho to trvá? Týždne, roky, mesáce.
Ty mi tu nedorážaj. Ale no tak, jakže ty mi tu nedorážaš, ak mám len 6. Mne to prišlo také divné, že ty máš 14. Ale veď mám len 6 teraz, veď relaxuj. Nie. Relaxuj, Petera, farmy. Sedem. Ty si mi normálne doslova všetkých dorazil, Peter, to je ako možné. Ťa to, že máme tak málo. No, keď sa navzájom zabijú, vieš, sa tu tiež bežne stane. Hej, že mi to nerádalo. Aha, to je šraud, toho nezabíjam. To je strata času. Už ten šraud asi. Ty máš koľko, Peter? 14. No ja mám 7, no to môžeme ísť jak tak. Lepšie to nebude. Pochybujem, že sa zapisujú asisty. Tam je podľa tých smrtiek, čo sú dole. No a parádička. No ako halo, on nech zohne. GG, easy. To sa ako nech povedať nedá. No dobre. A teraz to môžeme vypnúť aj ešte raz. Ale polevokážky sa mu zabavia sám? Nie, posledný náboj bol môj, Peter. No, neviem, či si to bude dať opakovať. Možno otvorí v adventúrke niečo. Že final boss. A jak nie, tak čo? Tak to na novú prejdeme, však to nie. To je pohoda. To dáme speedrun do 10 hodín celú kampaň. Jo, menej. No, pohode. Veď prvú lokačku tam všetkých bossov mám tak nafetovaných, že dovidenia. No. Ty vidíš mňa alebo seba? Nevidím seba, ako tu objímam lodičku a pozerám sa na New York alebo na kiehoca. Ako príhodne tu bola zaparkovaná, aj s veslom, dívaj sa, s dvoma dokonca. Kde si, Peter, potrebujeme pad listu. Tupec. Aha, tam je žeriav. Čo to je ten žeriav, ktorý sme robili oni? Ten event teraz, čo nás zbugol. Však. To je ten čarovný žeriav, čo nám vyhral hru. No, ešte včielky. No, ešte včielky. Chcem ich zabiť takto nepoctivo? Neviem, to je jedno. Lekárnička je jedno? Akože to, že Final Bossa tak zabijeme je v poriadku, ale nejaké včielky sú problémy. No, vieš čo? Keď sme zbuhnutí, mali by sme prejsť aj tie včielky, nech máme tie obleky a všetko. A potom prejdeme ešte raz celú kampaň. Čo ty na to, Peter? Waiting for host. Čudne. Jak som sa trafil na prvý krát, že je to včielka, tak som najlepší hráč na svete, Peter. Ja som to, že hej. Tiež mi príde povedomý ten portík. Ja som normálne po loboch, Peter. Veril by si tomu? Či treba nám to vôbec? Á, tak daj, nech mám dobitý ten blit na fúlku. Sranda by bola, keby nám včielka začala brať damage. Nevadí, prejdeme včielku, môžeme resetovať kampaň a sme v kľude. Všetko od znova.
Môžem rovno aj dochodu pustiť, že? Daj tam príď do neho, ak chceš do toho druhého. Takže ja mám toto pôvodnú a ty máš tú druhú. Ale potom, keď budem mať menej, a vlastne to je jedno, však neberú nám nič. Tam druhá mega tej HP. Hej? No to tu. Pozeraj na tie veci, aby to neotlačilo náhodou z oného. Bude také problémy, máme. Ťažký problém z bugnutého hráča. Ale neberiem im ani veľa. Ja im beriem akože extrémne málo. No a teraz len tento útok musíš proste vyhodiť. Tento útok proste musíš na náhodu prežiť, no. Ako to ma jak žere. Že? A ty myš to mali jadno. Aj, humoresky. Kde by si potreboval náboje, tak vieš, že ich nájdeš. Nie, nie, aj na zemi tu máme niečo, môžeš pošetriť. Na legitímne rany nejaké. Už je tu. Strieľa teraz do krytu. Ja som tu strávil viac času prebíjaním. Ale chápeš to nám? Ja som tam dal full náboj a som nestihol to prihľadiť. Ešte si napred jak kráľa, Peter, jak tak pomôž mne. Nech to trošku vybalansujeme. Pre zlegitímne to je ťažký poziak, kráva. To reálne sa nemáš ako vyhnúť. Polovici tých útokov. Nechápeš, oni normálne polovicu mostu dajú do včielok. Potom pustia tieto sračky. Na, tam to prvíš. Aha, ono to funguje ako oni. Ako vieš ten teleportič. Že... No, ale to viem, to nevieš? No tak to neviem. Ja som zabudol. ale stačí iba jeden, do jednej musíme potom narobiť. No, no, no. OK. Ja som sa skoro dal. Ešte vidieš peče. Ešte nepredbiehaj náhnu sa niečo dojebe. Nádhera. Easy. Teraz si dopnú počítač. Ide skúšaj Peter. A však to bolo sejnuté všetko. Bolo sejnuté v cloude. Trade? Executioner, ukáž. Ja mám confused. Jaký executioner? Critical chance plus 1,20%. To sú jaké šťavnaté trady. Počkaj, to som sa nedal nikde ísť, ani prejsť nejako, vidíš?
Ok, tak se můžeme vrátit asi šregom z onej, tej královnej. Jsou mám všetko na tom, aha, pojď sem. Úplně všetko máme na onom světě, tý koksov FPS-ka, dovidenia, rád jsem vás mal. Vlastně počkaj. Toto nás portne rovno k nej. Nemusíme ani bežať. Akože, ale kde sa chceš port? Ostane mi všetko, len ten progres v kampani sa resetne. Takže to sprejdem celú hru na novo, s tým čo máme. S tým gearom, čo sme si nazhromaždili, lebo ten final boss bol taký, aký bol. To treba prejsť poctivo. Aj tu v čielku. Čiže ako s radosťou si vezmem tie gíry, čo tu popadali z týchto bláznov, ale potom ich prejmeme posílo. Dobrý večer, žena. Je tomu tak, zvládol som to úplne sám. Jak to bude? No, prosím pekne. Dívaj sa tie veci, čo nám podával. We will be watching. A ten obrek, Peter. Ten obrek je super. Slayer boots. Damage plus 35. No. Kostlivé mám 25, toto je lepší. Ešte reload speed a plus 10%. No tak to čítam. Ale to funguje len na jednoranovky väčšinou, veď nie, že by sme hrali moc s tými automatickými zbraňami. A to tak dobre vyzerá ináč. Taká zliepanina. Taký ten doktor, vieš, v stredoveku, no doktor. Hej, hej. Hej, doktor, to bol. Dobre, do Wardu naspäť, povylepšujeme. A potom resetneme hričku, až kým nás to neodbugne, tak nebudem začínať tú kampaň, keby náhodou, vieš. Veď keď tak vypnem, to. No veď tak,